Antidopingová agentúra Slovenskej republiky si pre športovcov a ich sprievodný personál pripravila podstatnú zmenu databázy liekov, ktorá sa nachádza na stránke www.zakazanelátky.sk. Pôvodne tam bolo liekov 3000, dnes tam nájdeme až 50 000 liekov. Zoznam liekov, ktorý sme aktualizovali, sa dá považovať za mimoriadne dôveryhodný zdroj informácií pre našich športovcov a ich sprievodný personál. Tieto nové informácie sú naozaj veľmi podstatné pre každého športovca. Blížia sa olympijské hry v Paríži a my sme naozaj veľmi radi, že úzko spolupracujeme s antidopingovou agentúrou. Tie informácie sú čerstvé a každý ten športovec naozaj vie tie svoje práva a povinnosti a myslím, že každý bude vhodne reprezentovať na olympijských hrách v Paríži. Pre mňa ten nový aktualizovaný zoznam je extrémnou výhodou, lebo od malička ako mladý športovec som si musel dávať pozor na to, čo užívam, lieky, výživové doplnky, lebo som od malička vedel, že môžu tam byť určité problémy, už aj z toho športu som poznal viacej prípadov. Za mňa je veľmi dôležité to, aby si mladí ľudia uvedomovali, že sú tam určité riziká spojené s užívaním liekov a týchto zakázaných látok, lebo je dôležité, aby náš šport bol čistý, je úplne jedno, aký šport sa jedná. Stimulantom je vo všeobecnosti taká látka, ktorá stimuluje centrálny nervový systém alebo ovplyvňuje tzv. Sympatikový nervový systém. A takéto nevedomé užívanie liekov s obsahom práve týchto stimulancií sa potom nazýva ako neúmyselný doping. Ak má lekár vo svojej starostlivosti vrcholového športovca, mal by na tento veľmi pre športovca dôležitý fakt myslieť a overiť si, akú liečbu športovcovi predpisuje.